Novorodenecká jednotka intenzívnej starostlivosti v nemocnici Bory je unikátna zapojením rodičov do starostlivosti o ich predčasne narodeného, zraniteľného alebo chorého novorodenca od úvodu hospitalizácie. Polovica intenzívnych lôžok je typu rooming in. Na týchto izbách je spolu so svojím novorodencom hospitalizovaná matka. Rodič pre nás nie je návštevou, ale súčasťou tímu. Od začiatku hospitalizácie podporujeme klokankovanie. To je unikátny typ kontaktu koža na kožu, kedy matka alebo otec môže so svojím dieťaťom prehlbiť vzájomné puto. Podporujeme dojčenie aj u predčasne narodených alebo rizikových novorodencov a sme radi, že až 75% novorodencov odchádza z našej jízky plne dojčených. Kľúčovým nástrojom v diagnostike je bedside ultrasonografia, vrátanie echokardiografie, ultrazvuku mozgu, brucha či plúc. Tieto vyšetrenia vykonávame priamo pri lôžku pacienta. Tým eliminujeme potrebu transportu a minimalizujeme vplyv rizikových faktorov na nezrelých či chorých novorodencov. Celý personál sa neustále vzdeláva a posúva sa vpred. Celý tím absolvoval medzinárodný kurz v resuscitácii novorodencov a pravidelne vykonáva tréningy na pôrodnej sále a oddelení. Naše oddelenie je vybavené najmodernejšími technológiami. Na pracovisku sa nachádzajú moderné resuscitačné lôžka, prístroj na invazívnu a neinvazívnu ventiláciu, vrátane vysokofrekvenčnej ventilácie. Priamo na oddelení je laboratórny prístroj na meranie dýchacích plynov v krvi novorodenca a zároveň máme k dispozícii aj neinvazívne transkutánne monitorovanie CO2. Samozrejmosťou je kontinuálna pulzná oximetria. Významnou súčasťou starostlivosti je individualizovaná výživa. Každý novorodenec dostáva presne to, čo jeho telo potrebuje. Výživu šitú na mieru, podľa jeho aktuálneho zdravotného stavu, rastu a laboratórnych parametrov. Prevádzkujeme vlastnú banku materského mlieka, vďaka ktorej dokážeme zabezpečiť nutrične adekvátnu a imunologicky hodnotnú výživu tým najkrehkejším pacientom už od prvých chvíľ. Pomocou špeciálneho analyzátora dokážeme prispôsobiť zloženie materského mlieka individuálnym nutričným potrebám jednotlivých novorodencov. Tento prístup má preukázateľne pozitívny dopad na rast a vývoj predčasne narodených detí. Starostlivosť o novorodencov nie je len o technológii, ale aj o dôvere a podpore. Snažíme sa, aby každý novorodenec dostal čo najlepší štart do života. A práve preto sa u nás spája moderná medicína s empatickým a rešpektujúcim prístupom.